Krásny deň prajem, pozdravujem vás z mojej budúcej boxerskej akadémie. Som tu pracovne od rána do večera, ale dopravím si aj ja troška voľna a povedal som si, že vycestujem aj tento rok na Audi Cup spoločne samozrejme so spoločnosťou Travestar. Takže vidíme sa 2. augusta, smer Mníchov, Audi Cup, teším sa na vás.